Tak červené muchomorky jsou houby, které každý zná, ale nikdo neví vlastně, jaký efekt mají, jestli jsou jedovaté, jestli jsou halucinogenní, jestli nejsou. Tak možná jsme i takový my, že lidi by až po koncertě nějak měli si sami udělat názor, co teda vlastně jsme zač. Tím, že kapela pochází z Londýna, a Londýn je taková podobně jako New York místo, kde se setkávají kultury a země z celého koutu světa, tak i v naší kapele vlastně hrajou různé národnosti. Na piano je tam Španěl, Francesc Marcos Tarragony, na saxofon hraje Zach Wirtzman, který je sice Angličan, ale má kořeny v Lucemburku, v Rusku, v Americe, a na bicí hraje anglo-argentinec Fred Thomas. A já jsem z Beskyte, Čech, Jiří Slavík. Na dnešní večer zahrajeme skladby z naší první desky In Search of Soma, ale zazní, myslím, ještě nějaké novinky, které jsme zatím nenatočili, a snad v budoucnosti k tomu bude příležitost, aby vyšly taktéž nějaké příští desce. Yeah, it was great. I mean, it's the first time playing here at the Brno Festival, so it's very exciting for us. Happy to be here in Czech. The thing about the fly agaric, the red mushroom, is that, as you probably know, when you see one in the forest, it's like a wow. You know, you never see anything like that. And so what we wanted to do with this band is to try and take the forest of, you know, the music, what's going on, and bring out really the bright sparks as much as we can. Máme přímo po koncertu, energie je úžasná. Ďakujem pekne, ďakujem. S týmito pánmi nie je iná možnosť. A ja to mám strašne rád, keď človek príde do New Yorku a hrá s muzikantami, ktorí hrajú tento level, to je top level, aký môže byť. Nielen čo sa týka vedomostí a všetkých možných vecí okolo muziky, rytmu, je to hlavne o spirite, o hĺbke, o výpovedi a o tej sile, ktorú v sebe títo ľudia majú, pretože sa učili od tých najlepších, ako bol Art Blakey, Kenny Garrett, Asa Lawrence, proste absolútne tí najväčší šamani v rámci jazzu, a ja sa snažím od nich nasať čo najviac. A je to vždy fantastický pocit a veľká skúsenosť byť na pódiu s nimi a zažiť stále niečo nové situácie. Stále sa niečo deje, oni stále z toho vedia vyklúčkovať tak, aby to bolo vždy o muzike. Takže je to veľká radosť hrať s takýmito pánmi. Či je to už David Hodek, alebo AC/DC, alebo Benito. Fantázia. Pre mňa je vždy veľkou cťou a veľká udalosť, keď ja tu môžem hrať. A gratulujem tomuto festivalu, dúfam, že vydrží čo najdlhšie, lebo Willem je veľmi cítiť, že je hudobník, veľmi cítiť, že Spílka je jazzman a jazzový nadšenec, fantasticky sa u nás stará o muzikantov, vždy máme všetko, čo potrebujeme. Držím palce a čo najviac fanúšikov do budúca. I was really pleased with the whole staff, and the festival was great. You guys are doing a great job, and we are really happy to have completed our performance tonight, and I'm happy with the band too, the Esie, Radovan, David. It was great. So, you know, I hope to do it again sometime soon, and, you know, thank you so much for the invitation this time. It seems to be a very good impression. Seems like the audience is very good and very alive, and I think for me it was a very pleasurable experience to play here, and I wish I could stay to look at the town some more, because it looks like it's a great town. Budeme krstiť debutový album môjho kvartetu, ktorý sme nahrali minulý rok v auguste. Špeciálny host môjho kvartetu bol v tej dobe Radovan Tariška, a dneska sem ma vlastne on pozval ako hostia, takže dneska pokrstíme CDčko. Môžete tam nájsť kompozície vlastne všetkých členov kapely, okrem bicistu, každý tam má aspoň po jednej skladbe, s tým, že sme zaranžovali dve prebraté skladby od Freddie Hubbarda, Dear John, a zaranžoval sa Moon Alley od Toma Harrella.